Komisia športu pri obecnom úrade v Štrbe v spolupráci s miestnym kulturistickým oddielom vás pozýva na športové popoludnie nazvané Štrbská športová smršť, ktoré sa uskutoční v sobotu 22. augusta 2009 v areáli FIS na Štrbskom plese so začiatkom o 13. hodine. Ženy si budú môcť zacvičiť masový aerobik so známou Zorou Coborovou. Pre mužov je pripravená súťaž o najsilnejšieho chlapa štrbského plesa s kulturistom Jaroslavom Horvátom. Na svoje si iste prídu aj deti. Okrem športových disciplín budú na Štrbskom plese prebiehať aj ďalšie atrakcie. V exhibičnom zápase vystúpi kickboxer Pavol Drago Garaj, pripravené sú ukážky bojových umení, karaoke show, súťaž v pití piva, arm wrestling, bezplatná ochutnávka piva, kofoly a mnohé ďalšie. Na záver podujatia vystúpi finalista speváckej súťaže Elán je Elán Martin Filak. Využite príležitosť zašportovať si so známymi osobnosťami a príďte sa zabaviť na Štrbské pleso. Komisia športu pri obecnom úrade v Štrbe v spolupráci s miestnym kulturistickým oddielom vás pozýva na športové popoludnie nazvané Štrbská športová smršť, ktoré sa uskutoční v sobotu 22. augusta 2009 v areáli FIS na Štrbskom plese so začiatkom o 13. hodine. Ženy si budú môcť zacvičiť masový aerobik so známou Zorou Coborovou. Pre mužov je pripravená súťaž o najsilnejšieho chlapa štrbského plesa s kulturistom Jaroslavom Horvátom. Na svoje si iste prídu aj deti. Okrem športových disciplín budú na Štrbskom plese prebiehať aj ďalšie atrakcie. V exhibičnom zápase vystúpi kickboxer Pavol Drago Garaj, pripravené sú ukážky bojových umení, karaoke show, súťaž v pití piva, arm wrestling, bezplatná ochutnávka piva, kofoly a mnohé ďalšie. Na záver podujatia vystúpi finalista speváckej súťaže Elán je Elán Martin Filak. Využite príležitosť zašportovať si so známymi osobnosťami a príďte sa zabaviť na Štrbské pleso.